Ahoj, tak jsme tady zpátky na dopisy diváků, tak pojďme na to, Michale. Ahoj, pojďme na to. Takže prvá otázka. Michale, jak to teď vidíš? Mně se zdá, že je hodně lidí, že jsem začalo jezdit, která jsem vždycky jezdilo hodně lidí, ale teď to začíná být docela ještě víc, než bývalo obvykle. Máš nějaké statistiky nebo nějaká čísla? No jasné. Samozrejme, že máme, však je to naša práca a sledujeme to veľmi podrobne. Takže čo sa týka turistov, tak turisti začali ako vždy chodiť od Veľkej noci, ale za máj je štatistika, že letisko Alicante odbavilo 1 850 000 pasažierov, čo pred 2 rokmi to urobilo letisko v auguste, v srpnu, takže ten nárast tých pasažierov o tých 10 a viac percent ročne sa naozaj potvrdzuje a dokonca by som povedal, že už úhrne za 12 mesiacov je to skoro 19 miliónov pasažierov, takže je vysoký predpoklad, že do konca tohto roku, tento rok sa uzavrie z vyše 20 miliónov a vôbec by som sa neprekvapil, keby to bolo 21 alebo 21,5 milióna pasažierov. Lebo aj ten dopyt po tých nehnuteľnostiach je a ten nárast cien, čo štatisticky hovoria, že je 1% mesačne alebo 14% ročne. 3,7 koš. Mesačne? Za posledný mesiac. No, takže ja som presvedčený o tom, že to, čo bolo do konca tohto mesiaca, júla, června, tak na budúci mesiac, teda od septembra, od októbra, záži žien, nebude možno prekvapením, keďže nie sú produkty a nie sú ponuky, že to môže byť o 10, prípadne aj o 20% vyššia a na to sa treba bohužiaľ pripraviť. Michale, ale toto je zase na druhou stranu je to dobrá zpráva pro všechny, kteří chtějí koupit a chtějí investovat a chtějí pronajímat, ne? Nebo protože tím pádem, že přijíždí stále více lidí, tak bude větší hlad po ubytovacích zařízeních, ne? Určite áno, to tento raz ešte pôjde minimálne o pár desiatok percent a možno uvidíme, samozrejme aj tá situácia, medzinárodná situácia tomu v podstate nahráva, aj keď s tým nie som spokojný, ale tá cena, tie ceny, keď to porovnáme s západnou Európou alebo aj s našimi, tak tam ešte stále je priestor ísť o 50% vyššie. A to nie sme pri mori. A ještě teda dotaz ohledně, protože my už jsme o tom mluvili, o těch vlastně, co se pořád děje ohledně těch pronájmů s těmi, že to zakazují. Já jsem teď četla, že už teda fakt v té Barceloně Katalunia vůbec nebude dávat nová vlastně ty licence. A jak to teda je, jako situace se nějak změnila od té doby, co jsme měli spolu pokec? Tak ako zásadne sa nezmenila. Určite táto lokalita, tá Costa Blanca, je hlavne o turistoch. Tí turisti nás živia a vždy budú živiť aj investori, len teda bude obmedzený ten krátkodobý prenájom. Ale to vôbec som sa toho nebál. Dokonca ja si myslím a väčšina mojich klientov súhlasí s tým, že ten krátkodobý prenájom síce dáva nejaké väčšie peniaze, ale takisto ich aj berie, pretože keď si prenajmem dom na 3 dní, tak sa k nemu správam inak, ako keď tam bývam 2 týždne, mesiac alebo pol roka. A aj tie dlhodobé prenajmy sa dajú spraviť za zaujímavé ceny. Takže není výnimkou 5-6% ročný výnos pri dlhodobom prenajme, kde nemáte takmer žiadnu starosť a plus hodnotenie nehnuteľnosti. Takže pre nejakého konzervatívneho investora je dlhodobý prenajom, si myslím, že aj lepší. Atraktivnější. No, určitě. Také je to méně práce, protože takhle, když vlastně pronajímáš takhle po týdnu a takhle, tak musíš tam mít služby, že? Stále, áno. A pri ročnom nájme nepotrebuješ nič. Prakticky nič. Mať niekoho pri ruke, kto to vie skontrolovať raz za mesiac a to je všetko. Takže na první pohled to vypadá dramaticky, ale není to tak dramatické. Ne. Ale to treba takúto veci individuálne skonzultovať, buď telefonicky, alebo aj na osobnom stretnutí. Najlepšie je vždy venovať tomu čas, preto aj ja navrhujem, aby sme sa stretli skôr ako niečo podniknete a aby ste počuli môj názor a si to doma prebrali a potom išli do toho. Ano, protože ten, kdo chce prodávat, tak vám neřekne důležité věci, které třeba Michal ví a netají se s nimi, kdežto ten, kdo prodává, tak to ví, ale nemá důvod vám to říct. No,
naozaj tam myslím si, že tieto naše skúsenosti v rámci Costa Blanky za tých posledných 25 rokov, už skoro 28, keď som to takto rátal naposledy, tak to má málo kto v rámci aj tej Costa Blanky, pretože väčšina z tých mojich konkurentov alebo kolegov poznajú 1-2 lokality a ja sa venujem tej lokality 100 km od toho letiska hore-dole. A co teda teď za novinky, které můžeme říct a potom se ještě podíváme na to, co píší sledující. Takže já začnu tady otázkou. Chtěla jsem se zeptat, jak je to, když pronajmete část domu, který vlastníte a ve kterém trvale bydlíte. Myslím tím například jedno patro rodinného domu v oblasti Benidorm, Cholov. Takže Michale, máš na to odpověď? Jasné, no čo sa týka, keď je to rodinný dom, tak tam vlastne nepotrebujete povolenie tých spoluvlastníkov, takže to je taká kvázi dobrá správa. A ďalšia správa je, na aké dlhé obdobie to chcete prenajímať, ale ja predpokladám, že ten rodinný dom, keď budete prenajímať na viac ako 12 dní, tak je to klasická zmluva o podnajme, tak tam nie je žiaden problém. Ak by ste to chceli na menej, tak tam treba požiadať na mestskom úrade o turistickú licenciu a v tomto prípade by to mohlo prísť. Ale každá dedina, každá obec, každé mesto to má individuálne, takže to si treba prebrať všade samostatně. Takže Michale, jinak takhle se zeptám. Pokud pronajímáš dlouhodobě, nepotřebuješ turistickou licenci. Nie. A to je hodně důležité zmínit. Pokud pronajímáte od 12 dnů, to je, nebo jak to si říkal? To je strednodobý nájom do roka, tak to je takisto iný zákon, iné pravidlá, ale teda potom to kratšie, 10 dní a menej, tak na to potrebujete turistickú licenciu. Pokud by to bylo na měsíc, tak to je v pohode. se vlastně tady... Len treba mať tú správnu zmluvu, ale to buď s gestorom, robíme to aj pre našich klientov. V minulém díle jsme se zmínili o tom, že pokud to pronajímáte, tak musí vlastně už sousedé dnes souhlasit. Dřív to bylo vlastně naopak, že museli nesouhlasit a teď už potřebujete souhlas. A tady právě na to je ten dotaz, takže jasně, že sousedí nebudou a nechcou mít turistický byt v domě. A ono to tak úplně není, že? Není, samozrejme to treba vždycky dopredu pozrieť. Veľa nehnuteľností alebo veľa barakov už má tento zákaz alebo tento nesúhlas zapísaný aj v registri, takže toto je tiež jedna z vecí, ktoré preverujeme pri kúpe alebo ešte pred kúpou nehnuteľnosti, že či takýto súhlas je zablokovaný alebo je to zatiaľ voľné. Samozrejme sú budovy alebo sú budovy samostatného určenia, kde to je práve určené na takéto prenajmy, to sú hlavne pri Benidorme nad diaľnicou, čo sa týka Balcón de Finestrat, ale sú to aj iné lokality, takže je to naozaj veľmi rôzne, individuálne a treba sa vždy spojiť s odborníkom, ktorý sa vyzná a ktorý vie, kde sa má spýtať. Tady máme další. Ceny šly silně nahoru a cenový růst bude ještě chvilku trvat, ale žádný růst není do nebe, respektive není nekonečný. Spolu s cenami nemovitostí šly i ceny nájmu také výrazně nahoru. Sám jsem rád, že se mi nakonec podařilo koupit dům s fakt velkým pozemkem v Monoveru a z dnešního pohledu za úžasnou cenu. I tam jsou srovnatelné domy na dvojnásobku za 6 roků a to rozhodně nemám výhled na moře. Je sice rozhodně dál od moře, než bydlíš ty, ale mě to ani náhodou nevadí. Je tam naprostý klid, velký pozemek, jsi kousek od města a máš vlastní velký bazén a když zatoužíš po moři, tak je to kousek po dálnici. Všude šly ceny nahoru, ale málo kdo si umí spočítat, jaká je za ty leta kumulovaná inflace. Tak děkuji za komentář. No, čo k tomu dodať? Je to jasné, v Španielsku všade išli ceny hore, pretože celá Európa sa sem sťahuje a keď je vzdialenosť do tých 30-40 km, ale aj také niečo ako Elda, Novelda, Petrer v rámci Alicante, ktoré už sú skoro do 50 Alcoi, aj tam sú Slováci a Češi, Angličania, tam takisto Nóri sa tam presťahovali, napríklad v Biari sa presťahovala rodina, od 3 domy si kúpila, takže tie ceny títo ľudia dokážu akceptovať vyššie a aj tie znalecké ceny vlastne takisto kopírujú tento trh. Takže do toho by som sa určite pustil a keď vám nevadí vzdialenosť od mora, tak tá investícia naozaj za 200 000 už pořídíte
zaobstaráte vilu, ktorá na Slovensku alebo v Česku pri väčšom meste bude stať 400-500 tisíc eur. A to tam nemáte bazén. A nemáte takúto klímu. Uh-huh. A co myslíš, že je lepší? Výhled na moře nebo bazén? No, najlepšie oboje, samozrejme. Ale je to vždy limitované to cenou a aj lokalitou. Ale viac menej bazén sa dá kúpiť nejaký vstup, ako máme v Guardamare, v Torrevieje, že ten bazén je taký meský, za 10 eur vstupné a idete tam. Ale ten výhľad robí svoje, hlavne keď to chcete komerčne prenajať. Ale veľa klientov, ktorí to chcú hlavne pre seba, tak idú po kvalite bývania a vtedy vedia aj ten bazén alebo ten výhľad na more opomenúť. Takže je to vysoko individuálne, tak treba vždy to skonzultovať a uvidieť. Tak tady mám další komentář. Co si o těchto cenách myslím, že už to není investičně zajímavé. Ceny vyhnané nahoru inflací, panikou po covidu, válkou, spekulacemi. A teď to prodávají za každou cenu doslova. Když cena za metr čtverečný vyskočí o 94% za 6 let, není to příležitost, ale varování. Navíc, když započtu daně z příjmu nerezidenta, IB, poplatky, právníky a případně nemožnost ten byt výhodně pronajmout, tak je to celé jen pěkně zabalená past. Tak děkuji za komentář. Vôbec s tým nesúhlasím. Samozrejme, išlo to hore, ale aj tu nemáme trh vnútorný, ale vonkajší. Tu nielen, že kupuje celá Európa, ale už kupujú aj Američania. Oproti minulému roku to narastlo o dvojnásobne alebo trojnásobne, ako v ktorej lokalite. Ale vidíme ten dopyt a ja keď robím Čechoslovákov, tak vlastne tento rok už sa mi obrátili na mňa 3 Čechoslováci plus 1 Slovenka, ktorá pracuje v Amerike a chcú si tu kúpiť zbyt a majú kopec kamarátov, ktorí tiež nad tým rozmýšľajú. Takže aj ten americký trh je otvorený a Španielsko nielen cenami, ale aj daňami určite je to zaujímavé pre nich. Takže aj tá cena, ja si stále myslím, stále to opakujem, ešte minimálne 2, 3, 4 roky to bude raz takto isto. To znamená 10 až 15% ročne. A keď sa ešte niečo stane, či vyššia inflácia, ktorá bude opäť kopírovať tú cenu, tak tuto v Španielsku to vyskočí ešte o viac. A takisto tie ceny stále, sú to ceny zaujímavé, a to už som hovoril pred chvíľkou, oproti celej Európe. Já si myslím, že ceny jsou pořád takové jako vysoké, teoreticky. Už jsou raz tak velké, ano, za 6 ale rokov. pořád, když vezmeme si Českou republiku, vezmeme si Slovensko. 10-15% aj 20% išiel nárast, rok to stálo, alebo 2, keďže boli väčšie úroky. Ale ten byt tam koupíš v Praze nový byt, kdyby skoupil v Praze nový byt a měl tohle, co má tady, bude daleko dražší než tady. A nie sme pri mori, nemáme tu klímu, nemáme to teplo, takže tí, ktorí... A teraz ešte ďalšia vec. Obrovské počty ľudí, ktorí sa sťahujú do Španielska a idú bývať. Napríklad ešte jedna štatistika, ktorá není verejná, alebo taká interná, ktorú mi povedala jedna klientka, ktorá pracuje v jednej národnej spoločnosti, tak je štatistika, že 970,000 ľudí sa za posledný rok nejakým spôsobom etablovalo v Španielsku. To znamená aj tí, čo sa presťahovali, aj tí, čo si niečo kúpili, lebo to je veľký trh, ktorý bude chcieť rekonštruovať, kupovať nové veci a tak ďalej. A je to švédská štatistika, švédská nadnárodná spoločnosť celkom znáva. Takže tých 970,000 ľudí, tak dajme tomu, že to je 300,000 nehnuteľností. Ale máme to tu. Ale samozrejme niektorí sú tu aj v nájmoch. Takže možno polovica prišla do nájmov, ale keďže sú o viac ako 183 dní tu, tak musia byť daňoví rezidenti. Takže to je miešanina všetkého, ale to není, že 5-10 tisíc ľudí. To sú 100,000 ľudí, ktorí tu plánujú investovať. Napríklad v Santa Pole za predminulý rok kúpilo nehnuteľnosť 27 Poliakov a minulý rok 237. Takže to je skoro 10 násobok, 9 násobok toho počtu. A tento rok to bude zasa viac. Takže to sú počty, ktoré aj Slovákov, aj Čechov násobne. Nemci sú tu klasicky. A aj tá daň Angličanov,
čo sa týka nie Európskej únie, tak to je len zatiaľ bachorka, ktorá nemá opodstatnenie. Tak Michale, já jsem ráda za tvoje názory, děkuji, také děkuji vám za vaše komentáře. Pokud budete mít víc komentářů, tak samozřejmě pište, vidíte, že se jim věnujeme. A děkuji za slednutí, lajkujte a odebírejte. A píšte otázky, radi zodpovieme. Majte sa pekne, pekné leto. Ahoj.